Takže súrna porada. Je to svorné. Dobre, čo mám urobiť preto, aby ste to pochopili? Nevážne, koľkokrát to ešte musím povedať. Nebudem primárka. Nikdy. Ja mám dve deti, ja nebudem mať na to čas. Totálne by to uškodilo mojej rodine. Čože? No jo. Ty čo tu robíš? Tak oni dvaja ma zavolali. Praj odmietaš primariát. No áno, odmietam. Ale prečo? Tak... Prečo? A prečo si mi to nepovedala? No... Pretože som proste mala pocit, že to je jedno, uškodilo by nám to. Ale čo si šíši? Veď práve naopak. Nie, keď budeš primárka, tak si môžeš naplánovať všetky služby tak, aby nám všetko klapalo. No a sú za to celkom slušné prachy. No? A ja môžem pokračovať vo svojej poradni a ty môžeš byť primárka. No? Nie je to skvelé? Da, neviem, tak keď to takto povieš, tak asi hej, ale... Ježiš, zás budú všetci hovoriť, že som zlá matka. Tak kašli na ostatných. Je to o nás, nie? A o tom, že ty budeš primárka. Primárka, Neni. No ale počkaj, čo keď budem zlá primárka? Tak Myšiak nastavila latku dosť nízko, takže no. To sa neboj. Láska, je to skvelá príležitosť, nie? A je čas vyskúšať niečo nové. Takže? OK, dobre, beriem. Poď sa.